Top 10 faktov o brawlerke Tara. Poďme na ne. Prvý fakt. Tara je mytická brawlerka. Patrí medzi mythic brawlerov, čo znamená, že je vzácnejšia ako bežné postavy. Druhý fakt. Útočí Tarovými kartami. Pri základnom útoku vystrelí 3 karty naraz, ktoré dokážu prechádzať cez nepriateľov. Tretí fakt. Najväčšie poškodenie dá zblízka. Keď trafí všetkými 3 kartami supera, spôsobí vysoký damage. Štvrtý fakt. Jej superka je čierna diera. Vytvorí gravitačné pole, ktoré pritiahne nepriateľov k sebe a potom exploduje. Piatý fakt. Vie odhaliť nepriateľov. Svojím gadgetom Physic Enhancer umožní vidieť všetkých nepriateľov, aj tých v kríkoch. Šiestý fakt. Dokáže privolať tiene. Druhý gadget vytvorí malé tieňové klony, ktoré útočia na nepriateľov. Siedmy fakt. Má 2 star powerky. Prvá je Black Portal, tieň útočí, a druhá je Healing Shade, tieň lieči spoluhráčov. 8. fakt. Má pomalé nabíjanie útoku. Jej reload je pomalší, takže treba hrať takticky. 9. fakt. Má normálnu rýchlosť pohybu. Nie je ani rýchla, ani pomalá, takže závisí od skillu hráča. A posledný, 10. fakt. Je skvelá na kontrolu skupín nepriateľov. Jej superka dokáže spojiť viacerých superov dokopy, čo je veľmi silné v tímových režimoch. A sme na konci videa. Nezabudnite na toto video like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.